Porta Libri vám teraz prináša jednu lahôdku. Poetka Jana Nagajová a jej syn Daniel vydali v našom vydavateľstve túto pôvodnú knižku A ja som kvapka. Janka napísala 52 milých básničiek a modlitieb a Daniel nafotil 52 krásnych fotografií. Básnik a novinár Daniel Raus o tejto knižke napísal. Tieto básne a obrazy majú vo vnútri čosi dievčensky a chlapčensky čisté. Možno sa do nich zaľúbiť. Majú oči plné neba, presvedčia vás, že má zmysel stať sa farebným anielom, má zmysel prísť z veľkého sveta domov, má zmysel chvíľu tu byť a zrazu nebyť. Po všetkom sa totiž zrkadlí stopa večnosti.